Vítajte v relácii Servitka. Dnes varím ja. Poďte ďalej. Budeme potrebovať tieto suroviny a rúru. Teraz si prečítame recept ako na to. Dáme si okuláre. Kasky, sírem i paprika. Aha, to je po poľsky. Papier na pečenie, to nemáme. Pečieme približne 8 minút. Krásny život. Zapneme rúru. Počkaj, tu by mohol byť plech, nie? Kde máš plech? Ale máme zastieru. Yes! Dobre, nie je to taška. Koláčky doma nepečete? Zem si plech. A papír na pečenie. Máme plech, máme pečiaci papier, ingrediencie. Yes! Nahreje sa rúra. A my si zatiaľ prichystáme tento skvelý recept. Cheese nuggets, cheese triangles a Emmental sticks. Jak to hodíš, tak bude, nie? Máš kečup? Jaký spicy, máme všetko. Dámy a páni, toto bude večera naložená od McCainu. Že pik, pik, pik. Že si vlastne pikneš a papáš. Že s rukami, hej? Amerika proste. Hej Siri, set timer for 8 minutes. Servírujeme. Myslím si, že kečup je najlepšia alternatíva. Vieš, čo si zapneme k tomu? Ideme na to. Ideme na to. Elemental. Ty si mental. Elemental. Mňam. Toto je, že jak načosky. 10 z 10. Jeden mental. Je tam náhodou jalapeňo? Jalapeňo. Mňam. Taste test. Môžeš sa vydávať.